Banánový chlíp je skvelý koláč, ktorý nielen výborne chutí, ale je super rýchlo hotový a okrem toho hrnčekový, to znamená, že nemusíte nič vážiť. Priznám sa, že mi vždy vrtalo v hlave, ako sa dostalo toto pečivo alebo koláč k tomu pomenovaniu chlieb, pretože mne teda osobne chlieb v žiadnom prípade nepripomína, naopak je to veľmi láhodný zákusok podobný našim piškotovým cestám, takže banana bread síce má svoje pomenovanie od chleba odvodené, ale priznávam úprimne, že neviem, odkiaľ je toto pomenovanie. Ak to náhodou viete, tak sa o to podielte, naozaj by ma to zaujímalo. Na základ budeme potrebovať banány, ktoré si roztlačíme lepšie, keď sú zrelé, aby boli dobre sladučké. Okrem toho nechýbajú ani vajíčka, cukor, takisto dávame kakao, aby bola tá kakaová chuť. A kto chce, môže pridať aj čas múky nahradiť škrobom, teda pudingovým práškom, bude jemnejší. Takisto pridávam veľmi rada perníkové korenie, ktoré dodáva dostatočnú korenistosť a na trošku chrumkanie aj malé kúsky čokolády a navrch mandle. Čo už nesmie chýbať, už je len prášok do pečiva a trošku tuku a takto pripravený si ho potom môžeme dať do formy, ostopiť a nechať piec pri 160 stupňoch zhruba 40 minút. Ešte malý tip, presne to isté cesto môžete použiť takisto na výrobu muffínov, takže ak chcete mať skôr niečo skladnejšie, čo za sebou môžete pribaliť napríklad do 10 dózy, tak vyskúšajte. Celý recept nájdete na www.recepis.sk.